Včerajšie fórum občana v Banskej Bystrici, ako aj dnešný odborný seminár v Žiline, sú súčasťou nášho projektu Európsky parlament prichádza k vám. Cieľom je priblížiť diskusiu o budúcom finančnom rámci Európskej únie na roky 2014 až 2020 čo najbližšie k občanom. Pretože práve na príklade tejto legislatívy chceme poukázať, akú úlohu zohráva Európsky parlament v schvaľovacom procese v rámci Európskej únie a ako sa do tohto procesu môžu zaangažovať občania, ako aj zainteresovaní aktéri. Páni europoslanci zase chcú navýšenie peňazí, našich peňazí. Zas pôjde všetko do Bruselu úradníkom. To je celá Európska únia. A takisto sme aj si objednali prieskum verejnej mienky, s ktorého výsledkami vás kolega z našej kancelárie oboznámil. Tak drvivá väčšina respondentov, takmer 70% odmieta, aby bola časť našich daní odvedená priamo do európskeho rozpočtu. S takýmto návrhom by súhlasilo len 18% respondentov. Na rozdiel od Slovenska a väčšiny členských štátov, Európska únia na základe Lisabonskej zmluvy musí hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom. Stále je to najväčší trh na svete a je to jedna úžasná vec pre nás všetkých, pretože to umožňuje voľný pohyb tovarov, služieb, kapitálu a najmä osôb, čo pre vás mladých je mimoriadne dôležité. Vždy to bolo poľnohospodárstvo, ktoré zhrablo tie najväčšie peniaze. Teraz sa to otáča, poľnohospodárstvo sa modernizuje. Regionálna politika, štrukturálne fondy, kohézny fond, tieto veci sa dostávajú do popredia. Ako už vyplýva z názvu Fórum občana, včerajšie diskusné fórum Banskej Bystrici bolo zamerané naozaj na širokú verejnosť. V obecenstve prevládali najmä študenti, ale aj boli tam zástupcovia rôznych organizácií, ktorí sa pýtali na to, aké sú priority Európskej únie na roky 2014 až 2020, na čo by prioritne mali ísť peniaze a nepýtali sa iba, ale aj vyjadrovali svoje vlastné názory. Žiadali, aby viac peňazí išlo do školstva, do vzdelania, do výskumu, ale aj na rozvoj regiónov. Práve aj včerajšie fórum, ako aj dnešný odborný seminár sme zorganizovali v dvoch regiónoch Slovenska, ktoré pravdepodobne najviac profitujú z finančných nástrojov Európskej únie, ako sú fondy Európskej únie alebo podporné programy Európskej únie. A práve tu sme aj našli to obecenstvo, ktoré sa zaujíma na to, ako najviac a najefektívnejšie využívať tieto prostriedky a europoslanci vysvetlili, čo na úrovni Európskej únie možno dosiahnuť, aby to bolo v prospech všetkých. Dnešný odborný seminár v Žiline sa sústredil najmä na aktérov v danej oblasti, čiže všetkých tých, ktorí môžu predkladať rôzne projekty na čerpanie zdrojov z eurofondov, alebo mestské samosprávy, miestne samosprávy, prípadne regionálne samosprávy, ktoré takisto sú povolané na to, aby vypracovávali a predkladali projekty na čerpanie fondov Európskej únie. Z pohľadu Žilinského samosprávneho kraja je veľmi žiadúce, aby takéto aktivity sa organizovali aj v budúcnosti práve z toho pohľadu, že informácie, ktoré majú možnosť získať jednak zástupcovia miestne samosprávy, regionálne samosprávy, ale zástupcovia agentúr a konečných prijímateľov priamo od zástupcov riadiacich orgánov, od ministerstiev, od zástupcov Európskej komisie, o tom, aká je aktuálna situácia, s akým problémom sa momentálne pracuje, aké sú naše možnosti do nového programovacieho obdobia. Nemáme možnosť bez takejto konferencie, bez takéhoto seminára, ako bolo dnes, takéto informácie zodpovedne poskytnúť. Som veľmi rád, že informačná kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku organizuje takéto akcie a verím tomu, že aj do budúcnosti budeme mať možnosť stretávať sa s nimi a s informáciami, ktoré prostredníctvom takýchto seminárov budeme mať možnosť získať. Sme veľmi radi, že na oboch týchto diskusných podujatiach, či už na včerajšom fóre, ktorý bol venovaný naozaj širokej verejnosti, alebo na dnešnom odbornom semináre, ktorý sa skôr zameral naozaj na tých odborných aktérov zainteresovaných v danej oblasti čerpania fondov, sa nám podarilo získať si pozornosť na Európsky parlament zo strany všetkých týchto aktérov a občanov. Priblížili sme prácu Európskeho parlamentu bližšie
k občanom. Ukázali sme, že Európsky parlament sa pri schvaľovaní legislatívy naozaj zameriava na záujmy občanov, keďže ide o jedinú inštitúciu Európskej únie, ktorej členov volia priamo občania.